Čo vznikne zmiešaním farebnej Marvelovky a ázijskej fantasy, dostaneme skvelý film o novodobom Jackie Chanovi, ktorý zachraňuje svet. Tu je rekapitulácia akčného sci-fi filmu Shang-Chi a legenda o 10 prsteňoch. Iste sa vám bude páčiť. Pred 1000 rokmi našiel bojovník menom Shu Wenwu 10 prsteňov. Je to mystická zbraň, ktorá svojmu majiteľovi poskytuje obrovskú moc a dokonca nesmrteľnosť. Tieto prstene mohol použiť na dobré skutky, ale túžil po jednom, po absolútnej moci. S takouto zbraňou bol absolútne neporaziteľný a dokázal bojovať s celými armádami úplne sám. Wenwu vytvoril svoju armádu, ktorá sa nazývala 10 prsteňov. Títo bojovníci dobili rôzne kráľovstvá, zvrhli vládcov a často menili chod dejín. Prešlo mnoho storočí. Wenwu sa stal neuveriteľne mocným, ale stále túžil po väčšej moci. Objaví legendu o tajomnej dedine Ta Lo, kde je mnoho bájnych zvierat a vydá sa ju hľadať. Cesta je však veľmi náročná, pretože dokonca aj les mohol napadnúť nevítaných hostí. Mužovi ovládajúcemu moc prsteňov sa podarí nájsť vchod do dediny. Namiesto toho sa však stretne s jej strážkyňou, tajomnou ženou v maske menom Ying Li. Tá bráni Wenwu vo vstupe a tak na ňu zaútočí. Uveril, že ju ľahko porazí, ale ona sa ukázala ako naozaj silný protivník. Ying Li používa tajomnú techniku, vznáša sa ako motýľ a ani sila 10 prsteňov jej nedokáže odolať. Ľahko odráža všetky útoky. Wenwu obdivuje jej talent a ich boj čoraz viac pripomína tanec. Nakoniec Ying Li bez námahy hodí svojho protivníka do veľkej kaluže. Ten sa však nehnevá, namiesto toho ju láskyplne obdivuje. Ying Li jeho náklonnosť opetuje. Narodí sa im syn Shang-Chi a dcéra Xiaoling. Pre vzťah k rodine sa Wenwu vzdáva 10 prsteňov a svojho pôvodného zázemia. Keď deti trochu podrastú, pýtajú sa matky, ako sa jej podarilo vyrovnať sa s mocou 10 prsteňov. Ying Li im povie, že každý v jej rodine je obdarený mágiou veľkého ochrancu, pretože v ich hrudi bije dračie srdce. Žena zavesí synovi na krk zelený prívesok a požiada ho, aby ho bezpečne uschoval, pretože môže pomôcť, ak Shang-Chi zíde zo správnej cesty. Ďalšie cestovanie v čase. Shang-Chi je dospelý muž, žijúci v typickom americkom byte. Cvičí, oblečie si obchodný oblek a ide do práce. Spolu so svojou najlepšou kamarátkou Katie pracuje ako strážca parkoviska. Je to zvláštne povolanie pre syna najväčších bojovníkov, nemyslíte? A ešte niečo. Shang-Chi má teraz nové meno. Sean. Títo dvaja sú skutoční výtržníci. Dokážu napríklad vziať jedno z najúžasnejších aut ich zákazníkov a pretekať sa s ním po meste. Alebo spievať karaoke celú noc, hoci na druhý deň musia skoro vstávať. Je tu ďalší pracovný deň. Sean a Katie sa vezú autobusom. Zrazu k ním pristúpi niekoľko mužov, ktorým chcú vziať amulet, dar od matky. Nastane bitka a my si uvedomíme, že Sean je skvelý majster bojových umení. S ľahkosťou rozpráši nepriateľov po celom autobuse. Zostáva hlavný protivník, obrovský muž s čepeľou na miesto ruky. Nastáva neľútostný boj. V jednom momente sa Sean dokonca musí brániť notebookom a vyliesť na strechu. Vodič autobusu stráca vedomie a hlavný hrdina nastupuje na jeho miesto, aby zachránil cestujúcich. Potom ho nahradí Katie a Sean pokračuje v boji proti svojmu supermocnému nepriateľovi. Druhá polovica autobusu je poškodená a tak chlapík vymyslí rafinovaný plán. Naláka tam svojich protivníkov a požiada Katie, aby prudko odbočila doprava. Autobus sa rozpadne, narazí do mnohých aut a len zázrakom sa neprevráti. Nepriatelia zostávajú ďaleko vzadu, ale ani to nie je úplné víťazstvo. Sean si uvedomí, že jeho zelený prívesok zmizol. Jeden z nepriateľov ho napokon ukradol. Katie žiada vysvetlenie, nechápe, ako sa z jej tichého stroskotanca stal najväčší majster bojových umení. Sean musí povedať celú pravdu. Dozvedáme sa, že zaútočili gangstri z gangu 10 prsteňov a ich vodca sa volá Žiletková pesť. V skutočnosti týchto banditov poslal Seanov otec. Vraciame sa v čase a sledujeme malého Shang-Chiho, ako ovláda bojové umenie. Chlapec trénoval od rána do večera, aby sa stal najlepším z najlepších. Sám porazil 10 protivníkov. Keď mal 14 rokov, ho poslal otec na jeho prvú misiu, aby zabil vodcu železného gangu. Po splnení misie sa Shang-Chi nevrátil k otcovi, ale utiekol do San Francisca, kde prijal meno Sean. Vráťme sa do súčasnosti. Keď si Sean uvedomí, že jeho sestra Xiaoling je vo veľkom nebezpečenstve, odletí do Maká, aby ju našiel. Jeho verná priateľka Katie cestuje s ním. Ukáže sa, že Xiaoling vlastní podzemný bojový klub s názvom Zlaté dýky. Aby Sean našiel svoju sestru, musí vstúpiť do ringu a bojovať s jedným z najsilnejších protivníkov. A je to jeho sestra, ktorá má teraz pomenovanie Obávaný zabijak Makau.
Nastáva medzi nimi neľútostný boj. Xia Ling nevyzerá, že by sa tešila, že vidí svojho brata. Bojuje z plných síl a Seanovi sa sotva darí odrážať údery. Keď si dievča spomenie, že ju brat opustil, vyradí Seana silným kopancom. Napriek tomu, prejavujúc súcit s bratom, súhlasí, že sa s ním stretne. Sean varuje svoju sestru pred nebezpečenstvom. Práve v tejto chvíli na bojový klub zaútočia gangstri z 10 prsteňov. Chlapi musia vyliesť na vysoké lešenie, aby unikli prenasledovateľom. Predbehnú ich však a strhne sa bitka. Kitty spadne z lešenia, ale Xia Ling ju zachytí. Brat a sestra bojujú proti celému davu, ale počet nepriateľov sa stále zvyšuje. Jeden z maskovaných zloduchov vezme Xia Ling amulet. Shen sa ho pokúsi poraziť, ale nepriateľ je veľmi silný. Vtedy sa objaví sám Wen Wu a odvedie k sebe syna, dcéru a dokonca aj Katie. Všetkých troch odvedú do tábora 10 prsteňov. Tam im Wen Wu prezradí, že jeho milovaná Ying Li je stále nažive a uväznená v dedine Ta Lo. Pomocou 2 príveskov aktivuje vodnú mapu, ktorá odhalí vstup do dediny. Wen Wu plánuje oslobodiť svoju ženu a potom vypáliť jej dedinu. Spomína na ich svadbu, tehotenstvo Ying Li, ich detské hry a na to, akí boli šťastní. Sean a Xia Ling si myslia, že otec sa zbláznil od smútku. Nespokojný Wen Wu dá zatknúť svoje deti. Spolu s nimi je uväznený aj bývalý herec Trevor Slattery. Gang 10 prsteňov ho zatkol preto, že sa vydával za Wen Wua. Trevor pomáha hlavným hrdinom utiecť z väzby. Aby to však dokázali, musia ešte raz bojovať so skupinou nepriateľov, rozbíjať steny a kradnúť autá. S pomocou magického zvieraťa Honduna menom Morris sa Sean, Xia Ling a Katie vydávajú do dediny Ta Lo, aby varovali jej obyvateľov pred nebezpečenstvom. Len vďaka Morrisovým nápovedám sa kamarátom podarí dostať cez magický les a obrovský vodopád. Cestou uvidia množstvo magických zvierat, ktoré sa vôbec nepodobajú na obyčajné tvory. V dedine Ta Lo ich privítajú miestni obyvatelia a tita hlavných hrdinov menom Ying Nan rozpráva im históriu Ta Lo. Pred tisíckami rokov na dedinu zaútočil obyvateľ temnoty, požierač duší. Ľudské životy zachránil veľký ochranca, drak. Podarilo sa uzavrieť obyvateľa temnoty a jeho prisluhovačov v hore za temnou bránou. Podľa Ying Nan tento temný duch ovplyvňuje myseľ Wen Wu a núti ho uveriť, že jeho milovaná Ying Li stále žije. Obyvateľ temnoty chce, aby Wen Wu zničil temnú bránu pomocou prsteňov a tak ho oslobodil. Dedinčania Shang-Chi, Xia Ling a Katie trénujú na nadchádzajúcu bitku. Xia Ling závislivo sleduje, ako ženy a muži trénujú spolu, keďže jej otec jej vždy zakazoval bojovať. Jej teta navrhne, aby sa dievča naučilo novú zručnosť – boj s bičom. Katie trénuje lukostreľbu a stále sa v tom zlepšuje. Shen požiada svoju tetu, aby ho naučila kúzelnícky trik, ktorý ovládala jeho matka. Shen sa ešte musí naučiť ovládať svoju silu, ale času je málo. Zúfalo si spomína na mamine lekcie. Vďaka jeho spomienkam sa dozvedáme, čo sa v skutočnosti Ying Li stalo. Ukazuje sa, že ju napadli úhlavní nepriatelia 10 prsteňov zvaný Železný gang. Pripravili ženu o život priamo pred očami jej detí. Wen Wu si kvôli pomste svojej ženy opäť nasadil 10 prsteňov a brutálne zmasakroval svojich nepriateľov. Pritom prinútil malého Shang-Chiho, aby to videl na vlastné oči. Prichádza záverečná bitka. Všetci dedinčania sa pripravujú na boj. Oblíkajú si brnenia a magické zvieratá, pripravujú zbrane. Všetci vymýšľajú plán obrany. Wen Wu a jeho bojovníci 10 prsteňov prichádzajú do dediny a žiadajú o prechod k skale, kde je zapečatený duch obyvateľa temnoty. Miestnym samozrejme nedovolia prejsť, nastáva neľútostný boj. Shang-Chi, Xia Ling a všetci ostatní obyvatelia statočne bojujú za svoju dedinu. Samotný Wen Wu však nebojuje, ale zamierí rovno tam, kde je pochovaná jeho manželka. Shang-Chi ho nasleduje. Otec a syn sa pohádajú. Wen Wu s 10 prsteňmi je veľmi silný, takže odrazí všetkých Shang-Chiho útoky a mocným úderom hodí syna do jazera. Wen Wu použije svoje prstenie na prelomenie temnej brány a prisluhovači obyvateľa temnoty sa dostanú na slobodu. V snahe zastaviť toto prastaré zlo dedinčania a členovia 10 prsteňov spoja svoje sily a spoločne bojujú proti vojskám zla. Veľký ochranca prebudí Shang-Chiho a vyzdvihne ho z vody. Ten opäť bojuje so svojím otcom, no tentoraz sa mu podarí zvíťaziť. Medzi tým požierač duší konečne oslobodí obyvateľa temnoty z jeho väzenia. Wen Wu sa obetuje, zachráni Shang-Chiho a dá mu prstene. Veľká ochrankyňa zaútočí na obyvateľa temnoty, ale ten ju zajme a začne požierať jej dušu.
Katie vystrelí šíp a zasiahne obyvateľa temnoty do hrdla, vďaka čomu ochrancu zachráni. Shang-Chi s pomocou veľkého ochrancu a Xia Ling roztrhá obyvateľa temnoty na kusy pomocou 10 prsteňov svojho otca. Shang-Chi a Katie sa vrátia do San Francisca. Tam rozprávajú svojim priateľom o všetkých dobrodružstvách, ale nikto im samozrejme neverí. V tej chvíli sa z portálu objaví majster Wong. Vezme Shang-Chiho a Katie do Sanctum Sanctorum, jedného z 3 chrámov majstrov mystických umení. Dozvedáme sa, že Xia Ling sa stal novým vodcom organizácie 10 prsteňov. Samotné prstenie vysielajú do vesmíru záhadný signál. Túto skutočnosť treba dôkladne preskúmať. To chcú urobiť Shang-Chi a Katie. Najprv si však idú zaspievať karaoke. Páčilo sa vám zhrnutie? Tak nám dajte like, napíšte komentár a prihláste sa na odber kanála.